Ty kto si za kokota? Však ja som Mikuláš, ne? Ale hovno si ty, Mikuláš. Čo si za bezdomovca tu? Bracho, ja som Mikuláš. Dobre, už vieš, nejaký koho dôkaz? ale... Ho! Veríš mi už? Decko zo škôlky toto robilo, či... Keby nie som Mikuláš, tak si myslíš, že keby poviem, že aniel, čert, poďte sem, že by prišli. O nie, to je naozaj Mikuláš, to ma teda poslier. Poslúchajte, deti. To je super. No ľudia, takže... Tebe. Takže toto bude dnešný dizajn, vám to ukážem. Dneska budeme pracovať na tomto dizajne, ktorý je vlastne môj vlastný, vyrobený. Prečo si tu mal kvietky? Trval som dneska kvietky, som robil na krk jednej pani. Pani? Ty slečne. Pani? Šukačo Romorokotu. Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Akurát fakt vyzerám na pedofil v tom oblečku. No, ako už všetci viete, tak Mikuláš, teda ja, dostáva každý rok Vianočnú poštu. No a keďže tu už máme oného, prvého adepta, sadni si sem. Sadni si sem. No a pošuškaj mi, že čo si prosíš. Vibrátor. Dobre. Análny kolík ešte. A kuličky. Oh shit, brat. Čo je strašne super, že vy máte tie mikrofóny a všetko počuť. No a Lego? No, Transformers. bratu, 14 mám. Teraz som mal, dali mi teplý ešte občiansky, bo dajú nám skorej. Nám autistom len, ale vieš. Kurva, malé som to spravil. Kámo, to jak krivo tlačíš? Čo? Si už vás? Pozri, ak ti to ide, kámo, ten papier. Normálne. Piči tu. Telo ma rozčuluješ. Ty fakt s kokotmi tu pracujem. Môžeme iba takú robotu, kokotina, fakt. Tam mal sme do Lidla robiť. Lidl. Správna voľba. Bratu, to také máš ožratého tatéra. Kámo, dneska som nepil. Zatiaľ. Čo ti jebe rekord? Tak kámo, Ferde nechcela spoluprácu ešte stále. Stále na to čakám. Takže treba písať do komentárov, že Fernet označovať. Fernet CZSK. Budeme dúfať, že tieto Vianoce budú naozaj štedré, veselé, plné Fernetu. Padá ti penis? Rozobratý nám toto, jak som ťa ešte potom bičoval trošku s tým bičikom. No to je Fajn. lepšie, tomu ver. To bude dobré. Viete, jak sa to... Ja som skromný človek. Nestačí, keď toto video si to pozráte do konca. Dáte mi odber. Viete sa potetovať od pána Mikuláša. Potom veľkonočný špeciál, toto je v začiatkovskom oblečení. Ako už, postav sa. No však dobre do piče. Ako to už býva zvykom. Tu mi slúbili pred budovou, že mi dajú 2x pol deci a vlastne som nedostal nič a už ma idú čmárať. Keď tieto skúrené fúzy pojem, tu už mám polovicu v písku. Ukáž, vyberiem ti jazykom, či čo. Čo ti jebe? Starky, nenervuj sa, lebo praskne ti cievka. Nazdar. Ahoj. Čau. Čau. To je aniel. Týpek onevel. This is Christmas. No, tetovanie budeme používať, že 5-kový liner spoločnosti Emala. Ktorá by ma akože tiež mohla zasponzorovať trošku, lebo tie ihly sú celkom drahé. A Mikuláš si to nemôže dovoliť. Však to nie sú tiestému. Pupi, poď, klakni si tuto. Klakni si. Čo by si prosil Mikuláša pošuškať mi? Dobre, choď preč. A tu kurva, jak to povedal. Si počul, Marek. Čo, ne? Došiel a že... Tu kriky. Takže pozveme momentálne klienta, nech si ide sadnúť. Akého klienta? Poď si sa. Tak? Sorry. Zlé kreslo. Môj sa mi páči. Že chceš fyzický Netreba kontakt. trošku vážne video. Už 25 minút točíme a nemáme, že nič. No tak 25 minút, tak už vážne už idem robiť. Aj vy sa už tvárte kus vážne, fakt.
Mikuláš, to není od srandy. Ja tu není som pre srandu, pre králikov. Mikuláš, že mi fás, lebo tra la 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 la. Zavolám chia na teba. Marihuana. A musím pretláčať. Kto prehrá? Ten dá tomu druhému pusu. A to vyzerá fakt v porno štúdiu teraz, kámo. Keď prišla teraz táto majiteľka budovy, tak kámo ma vyhodí asi. A keď to uvidím, mám taký pocit, kámo, že už ďalšia faktúra asi nebude. Na moje meno minimálne. Pretože sme Romacita na zviacujú sa zbytovaku! Takže pokiaľ by niekto z vás mal záujem o podobné tribaly alebo cyber sigilizm, kľudne na Instagram máme ešte nejaké voľné termíny na december, január a... A čo sme my takí degeši? Čo tu sme takí dekeš? Bratko, nedalo by sa, že bez ihly najprv? Ja aj tak teším najviac na to, čo bude po tom tetovaní. Čo bude po tetovaní? Však si mi slúbil, že pôjdeme spolu na záchod. Huba pičarík, rýchlovka. Don't worry. Ujo, povedzte tam dačo do točenia. To točíš? Nebo, To bude na internet? Ne, nebojte, to nepôjde na internet. To potom nič, no. Ujo, Mikuláš, vy ako točíte? Ja iba automaty. No výzle, že nie, však už čosiak. Ja tiež mám takú. Prosím vás, mám tu 40 eur, čo mi dopoviete potom? Banko kartu a ešte vám k tomu môžem dať fajku. Fakt? Za 40 určite. Rýchlo Aj s vajcami. Gertruda, ty kokot. Fú. Teraz keby niekto fakt prišiel, tak... Ale počkaj, to mám rád takto, vieš. Takto. Debil. A môžem ťa držať za ruku pri tom, tak? Počkaj. Vy sa máte radi? Tak kámo, pozerám sa na svoje nohy a honím si. Či čo? Kúkaj, tak. Tak. Batu, pomôžem ti nejak? Treba ti držať alebo dať čo? Vieš. Ponúknem ťa. Tak, môj zlatý, jak za mladých čas. Fernečtok. Čo chceme odkázať Fernetu? Spolupráca by sa zišla, keďže nestiam dokupovať Fernety. Môžem? Môžeš. Už to točíš? Točí. Už točíš, už ideme live. A nemám klapku, kámo. Kamera, klapka, akcia, svetla, všetko. Fernečtok. Najlepší alkohol, ktorý som kedy v živote pil. Pretože je zelená flaška, pije ho tu môj tatér. Najlepší. Bomba. Pretože je český a je to Fernečtok čo ti jebe? so žltou etiketou. Takže kupujte Fernečtok a čo ti jebe? Neváhajte s nami urobiť spoluprácu. Jedine Fernečtok. Jediný. Fernečtok má úplne takú bylinkovú, takú úplne jemnú, prírodnú chuť, ktorá ma vracia do mojich mladých čas, kedy som so svojimi kamarátmi behal po lúkach, lovili sme svište. Tak presne toto mi vracia, tieto spomienky mi vracia Fernečtok. Jedine Fernečtok vraca spomienok. Kámo, mňa retard tetuje, netater. A ako bude vyzerať kúpi o 10 rokov. Fú. Prezident. A čo by si chcel, aby ti tento rok donesol Ježiško? Jedné cukríky, steroidy, do ruky píchať a jedného Mareka po stromček. Budem ho bičovať. Hej, no minulé tam hovno bolo, pisuári. Fakt, neklamiem vám. Ja by som verejnosti chcel odkázať, že dajte sa tetovať ku Adrianovi. Andrian, lebo Andrian vie, čo robí. Síce má epilepsiu a Tureta, ale však aj keď to sa trase, tak to aspoň stojí za to, je to jedinečné. A ako sa ti páči na sošku? Fúha, tým, že som vo 4. ročníku, tak už takých 9, 8 z 10. 9, 8, 10? No. Za čo strehávaš body? Za to, že smrdia tam z hajzle, to je jedna vec. A druhá vec za to, že už nemáme bufet. Už není bufet? Není bufet. Čo ti jebe? Bobulka leftla, bohužiaľ. Koľko máš osobností? Tak ja, Drankster tu je potom, je tu Dustin, je tu Pirát a Mikuláš. Takže to je koľko? Ty kokot.
Profesionalita na prvom mieste, ty kokot. Vystresovali ste ma. Všetko musia proste ľudia riešiť na internete. Tak som ho kus zneužíval, no tak akože nevidím v tom nejaký väčší význam. Alebo proste, že čo viac odo mňa proste o tom chcú počuť. Proste stalo sa to. A podľa mňa stalo to za to. Urobil som to. Urobil som to. Spravil by som to znova. Kľudne aj 100-krát. Môžeš. No, on uniesol Luka Brasiho a donútil ho s nožíkom pri krku, že nech ho proste vyfajčí. Čo som akože nepochopil, preto som mal vlastne ja beef s Lukom. Nechápal som, že prečo sa proste musíš niekomu na to vyhrážať. Proste, To môžeš pekne poprosiť. Pravda, ja keby som proste na jeho mieste, Lovko sa ma spýta, tak to proste spravím, kámo, proste, lebo, vieš, kamarát. Brat si sa pýtal? Kamarát, vieš. Alebo sa donútil? Počuj, ale že vraj ty teraz máš veľké beefy aj s DMS-kom, aj s Rytmusom, aj takto to akože nakladá všetkým veľkým reperom? Tak podľa mňa stačí mať na Slovensku jedno veľké meno. A to som ja s pičvanom. Takže aplikujeme bublinkovú penu. Poď ty kokot! Však mi oči vyjebe, ty kokot, tebe jebe, daj mi papier, ty jebo. Tebe jebe, jak máš štípevko, hej. Vodný efekt, moja obľúbená časť. Vodný efekt. Chápeš, no? Zase 10 litrov. To je kokot. Posledný, tretíkrát. Takže, bože, kokot sa mi tie hodiny tak hýbu, ne? Už je pomaly koľko? 7 hodín a... To máš kasia, jak žebrak. Momentálne sme dokončili, koľko trvalo asi nejaké 4 hodiny, no. Si kokota do piči, tetoval som hodinu, kámo, a pol, no. No z toho sme sa dva zajebávali, no. Dva sme sa zajebávali, teraz môžem umývať podlahu. Koniec videa. Dobre, to je všetko. Toto je všetko. Takže, ako som spomínal, 150 lajkov a čaká vás vianočný špeciál tu s pánom Čertom. Bereme aj oného aniela, tam je aniel, dal si. A pôjdeme rozdávať balíčky bezdomovcom, takže odberajte, lajkujte, zdieľajte a Masturbujte. párte sa. See you. A toto je pičovina. Vieš, čím si nemôžem ťa s farbou pokresliť, kámo, čo na tetovanie. Dávaj. Teper, to zľava, bratu. No povedz na to. Pôjde, neboj sa. Koľko že máš zaplatené za toto? Karku, zafli na budúce. Ho! Čaute. Ja som Mikuláš. Po mojej pravici je aniel a po mojej lavici je čert. Tak ako som spomínal, tento rok budú Vianoce naozaj štedré. A to ste si mohli všimnúť na Instagrame, kde momentálne prebieha súťaž o 300 eurový voucher. Takže ju nepremeškaj a utekaj sa zapojiť. Pretože tento rok budú Vianoce naozaj štedré a ty si ich ešte viac môžeš okoreniť s brutálnym tetovaním za 300 eur. Takže nabiehaj a vyhraj.